Tieto vtáky sú ukecanejšie ako tá najukecanejšia svokra. Toto nesmieš. Opakujte po mne. Toto je fuj. A ticho. Aj tento vynaliezavec napodobňuje ľudí, tých, ktorí hádžu kúsky chleba rybám v jazierku. Sám nájde návnadu, hodí ju do vody a čaká. Keď korisť neprichádza, presunie sa inde. Veľmi, veľmi šikovný, veď ten je lepší rybár ako ja. Výnimoční sú aj títo maškrtníci. Opäť ich sleduje webkamera tatranských ochranárov. Pre ľudí z celého sveta sú to akísi lietajúci terapeuti. Keď má niekto depku, toto si treba naordinovať na miesto tabletky. Už len ten pohľad uľahodí duši. Za 3 mesiace 400 tisíc divákov, štatistika z predošlej zimy. Ľudia si to púšťajú na miesto televízora, vtáčikom dokonca píšu rôzne básničky. Ľúbili sa v letku, v sede, ba aj v hniezde postojačky, bo chceli mať veľa detí. Pekné sú to teda vtáčky. Opäť by to mal byť jeden z najsledovanejších internetových prenosov u nás. Vtáčiu jedáleň namontovali inde ako v lani, bližšie k lesu. Chodia sem medvede, srnky, jelene a keď sa to tu stretne spolu s vtáctvom, tak to môže byť naozaj zaujímavý cirkus. O pár dní plánujú spustiť ďalšiu prírodnú show. Pred kamerou budú hodovať dravce. Marek Vnenčák, televízia Markíza.